Ak hľadáte vo Vysokých Tatrách miesto, ktoré je mimoriadne ľahko dostupné a zároveň je veľmi vysoko a ponúka skutočne prémiové výhľady, určite tým nemyslím Lomnický štít. Tipom na takéto miesto je len o kúsok nižšie Lomnické sedlo vo výške 2185 metrov nad morom a krátky prechod po zelenej značke na Lomnickú väžu. Ako sa tam teda dostať? Z Tatranskej Lomnice do stanice Štart a odtiaľ na skalnaté pleso a napokon presadnúť na starú dvojsedačku. Na dne tohto amfiteátra žiaria spišské plesá 5 očí, ktoré hľadia k nebu. Pri najväčšom z nich, na kamennej hrane, sedí Tériho chata drobná, odvážna, ako strážkyňa samoty. Nad tým všetkým sa týčia ostré hrebene a šedé rebrá štítov ľadový, pyšný, prostredný a spolu s nimi aj majestátny Lomnický štít, ktorý sa vynára ponad všetko ako kráľ v žulovej korune. Z výšky Lomnickej veže má človek pocit, že stojí nielen nad dolinou, ale nad časom samotným a že každé pleso, každý kameň a každý tieň si uchováva príbeh, ktorý tu vrchy šepkajú už celé veky.